Ahojte športiaci, parťáci a ochotní nadšenci cvičiť a makať na sebe. Dnes si dáme brucho. A čo vás vždy najviac trápi z brúška? Spodné brúško. Takže začneme práve cvikmi na spodné brúško a nezabudnite, je dobre, keď cvičíte, vždycky poradie cvikov obmieniať, pretože to naše teličko, to je veľká potvora, ono si ľahko zvykne. Takže poďme na to. Samozrejme, ako vždy, začíname základnou a správnou technikou. Takže laškajte si na chrbát. Dajte si pážové dva tela. Nadvihnite pánvu pod satelu, zatiahnite zadoček a položte si chrbát pánvu na zem. Roztiahnite ramena lopatky, teraz cítite, že krásne je v celej pobočke zatlačený chrbát. Vždy učím mojich klientov, aby si zapamätali a precítili, ako cvičia, ako pracujú svaly, aby sa pri brúšaku chytili za zadoček a robili techniku. Podsaď pánvu, stiahni zadok. Nádych, výdychom sa vytiahni hore, čo je veľmi dôležité, ťaháš hore hrudník, nie bradu na hrud, ani nezakláňaš hlavu. Ty sa nesnažíš čelo pritiahnuť, takže predsmuť hlavu, ale hrudník čím najviac vytiahnuť a zatiahnuť brušné svalstvo, kontrahovať. Ideme na základný cvik na spodné brúško, mierne pokrč kolena, flexuj chodidla, nechaj si páže dolu, nadýchni sa a ideme vytlačať hore. Vytlač. Výdych, zatiahni spodné brúško, zatiahni, pozor, ty nevyhadzuješ hore zadoček, ale stiahneš brucho, kontrahuješ brucho a vytlačíš ho, poď. 8, 7, 6 a vydýchni a nohy ti idú šikmo nad hlavičku, nie nad palmu. 2, výborne a ide hore paže. Ťažšie, nemôže si pomáhať pažami na zemi. Podsaď pánvu, podsaď, podsaď. Výborne, výborne, ešte vydrž. Paže nad zem, vytlač, vytlač, vytlač. 4, 3, podrž to tam, 2. Výborne, a volaš paže a vytlač, podrž. A vrát späť pomaly. Výdych, podrž. A vrát späť. Výdych. Vrát. Výdych. Vydrž ešte 4. 4. Pomaly pokladáš dolu. Vytlač, zaťahni brúško a pomaly dolu. 2 výdych. Výborne. 1 výdych. A oddychni si. Výborne, brušné svalstvo spodné, začíname. Ideme ďalší cvik, trošku náročnejší na techniku. Čo chcem od vás? Daj si chodidla ďalej od zadočku. Flexuj ich a vyrotuj mi špičky smerom von, ale pety zostanú spojené. Teraz, vytiahni sa hrudou čím najvyššie a pozri, podsaď pánvu, stiahni zadok. Kríže musíš cítiť, že sú prilepené v podložke a pomôžeš si tak, že si pod zadoček, nie pod chrbát a pod kríže, pod zadoček spojíš si ruky do takejto polohy, hej? Čiže ty si pekne fixuješ kríž, aby sa ti neprehli. Takže priťahneme sa čím najvyššie, lopatky nesmú byť na zemi, nadýchni sa a poď. Len 3 cm. Výdych. Výdych, teraz cítiš, ako ti pracuje spodné brucho. Pozor, hlava nie je dolu, nezakláňa, že ťaháš sa hrudníkom. Čím si vyššie, tým viac si maká to spodné brúško. A poď ešte. 8. Stlač výdychom brucho. Kontrahuj ho. 4. 3. 2. Pokračuj a poď. Hore. 2. Dolu. Nádych. Vytiahni sa čím najvyššie. Nádych, hore, neprehni sa v krížoch, kríže sú v podložke, hore, 2, ideš na 3, poď, 3, 2, nedajte nohy moc vysoko, vydrž to, poď, už bolí, nádych, nádych, a malých, 8, 7, makaj,
štípe, spodné brucho bolí, hrudník máš vysoko, lopatky sa nedotýkajú zeme. 3, 2, 1, OK. A oddychuj. Cítili sme? Keď nevládzeš cvičiť, prehne ťa to, alebo cítiš, že ťa bolí krk, pretože to ťaháš krkom a už nevládze brucho, oddychni si, základ. Oddychnúť, správna technika. Ideme na ďalší cvik. Opäť podobný. Daj si nohy trošku ďalej. Flexuj chodidlá. Tentokrát ich necháme spojené. Aj kolena sú spojené. Vytiahni sa hrudou čím najvyššie. Lopatky nemáš na zemi. Lopatky sú vzadu dolu stiahnuté k sebe, ale nie sú na zemi. Hrudný vyčin na nás pritiahnutý. Opäť si chytíš. Pod zadočkom fixuješ zadoček a kríže podložke. Čím viac si vyťahnutá, tým viac makáš. A poď. 8. Neprehni sa v krížoch. A snaž sa vždy ťuknúť pety do zeme. Pozor, nedávajte nohy vysoko. Tu už brucho oddychuje. Spodne poď. Poď ešte. Osmičku pomalu. Ťahaj sa tým hrudníkom čím najvyššie. Poď. 4. Dýchaj, dýchaj. Zatiahni brúško a ideš hore na 2, poď, vydrž to, hore, dolu, nádych, kontrahuj brucho, zatiahni ho do seba, pozor kríže, podložke, neprehneš sa, hrudník ťahaj čím najvyššie, lopatky nie sú na zemi, ideme na 3, poď, ťažké, 3, 1, poď, 3, 2, neprehneš sa, vydrž mi to, 3, 2, a ideme do tempa, vydrž, budeš oddychovať a poď, 8, malé, malé nity, neprehnuté kríže, poď veľmi štipe, spodné brúcho, 4, 3, vieš, 2, výborne a polož nohy. Čo poviete? Ja sa potím, ja sa vždy najviac potím pri brúšakoch, to vám musím povedať. Dobre, pokecala som si, tak si si stihli oddychnúť. Ideme ďalej, poď. A chyť sa za zadoček, podsaď panu, stiahni zadok, svaly panového dna, brucho je zatlačené dolu, kríže podložke cítiš. Vytiahni sa hore, ruky si daj za hlavu, lakte sú za ušami. Vystri ľavú nohu, dopniu, flexuj chodidlo a ideš hop, iba na úroveň kolena. Nedávaj mi nohu vyššie, tam oddychuje brúško, iba tu. A vždy ide peta tesne na zem. A čo spravíš? Zaťahni brucho. Výdych, to brucho musíš zaťahnuť. Predstav si, že vyžmýkaš handru. To je tvoje brúško, stiahni ho do seba. Lakeť je za uchom. Výdych. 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 Ťaháš sa mi hore. A na dva. Hore. Dva. Hore, dva. Nedaj tú nohu vyššie než je koleno. Nedaj mi ju vyššie. Obidva lakte sú za ušami. Hore, dva. A ideš na tri. Poď. Tri, dva. A stiahni to brúško. Tri, dva. A zatiahni ho. To je ono. Tri, dva. Zatiahni ho. Tri, dva. Zatiahni. A ideš. Hop, tempe. Pritiahni sa čím najvyššie. Brucho maká. Poď, poď, poď. 8, 7. Rozťahni telo, lakte za uši. 2, 1. A oddychni si. Dobre, idete na to. Dobre. Ešte stále sa najviac zapája spodné brúško, ale samozrejme, že cíti celé brucho, celý priamy brúšny sval. Opäť, chyť si zadok, podsaď pánu, stiahni, svaly pánového dna, vyjdi hore, lup ruky a ideš. Lakte za ušami a vždy vydýchni, stiahni brucho. Kľudne si chyť prstom a cítiš, ako ti pracuje to spodné brúško. Nezabudni flexované chodidlo, dopnuté koleno, napnie kvadriceps, stiahnutá ryťka, podsadená pánva, kríže v podložke. Hrudiš máš čím najvyššie vyťahnutý. Vtedy makáš. A lakte za ušami. Na dva hore noha. Hore. Dva. Dolu. Nádych. Poď, poď. Neprehni sa hlavne, keď dáš dolu nohu. Lakte za ušami. Hrudni čím najvyššie.
Poď, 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 vydržíš to. Dáš to so mnou. Ideš 3, 3, 2 a stiahni brúško. 3, 2, stiahni, poď. 3, 2, stiahni. 3, 2, ideš tempe, vydrž to. Hop. Dýchaj, lakeť za uchom, poď, poď. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, OK, oddychuješ. Výborne, ideme ďalej. Zapneme celý brušný sval a šikme brušné svalstvo sa bude zapájať. Podsaď pánu, stiahni zadok, vyťahni sa do mora, lopatky ramena vzadu dolu. Pozor, brada je v jednej rovine. Predstav si, že tu máš malé jablčko, ktoré si pridržiavaš. Ideš ruky v tyl, lakte za uši, pritiahni ľavú nohu, flexuj na ne chodidlo a dotkni sa mi, ale lakťom zvonka, no. Druhú nohu vystri a poď. Pomalo tempe, pomalo zvučme, pomalo zatiaľ. To je ono. Výborné. Zvonka kolena a poď tempe. 8, 7, 6, 5, zvonka sa dotýkaš, 4, a dopni to koleno, nadzendaj nohu, nie do výšky, ešte vydržíš jednu osmičku, 8, 7, makaj, dotkneš sa, dotkneš a vystrieš nohu, a zvonka kolena, zvonka, 5, poď, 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 4, 3, 2, a teraz si zaslúžene oddychni. Výborne, cítime? Už sa zapojí celý sval brušný a šikme brušné svalstvo. Dobre. Ideme stále na to brúško. Výborne. Podsaď pánu, stiahni zadok. Spoj si nohy. Vyrotuj ich smerom ku mne. Smerom ku mne. Vytiahni sa hore. Daj si nohy čím najviac do boku, ale ramena maj v jednej rovine. Nadýchni sa a poď. Pritiahni sa. Teraz cítiš stranu brucha, hej? Stranu brucha. Pozor, nesmieš byť vyrotovaná, ja chcem. Rovná poloha trupu a čím najviac. Vyrotované kolena do strany. Poď hore. Dva. Nádych. Hore. Dva. Obidva lakte sú za ušami v jednej rovine. Ty priťahuješ hrudník, nie bradu. A ideš na tri hore. 3, 2, 1. Á, jak to páli. 3, 2, túto páli. 3, 2, 1. A teraz ho spálime to brúško. Hore zostali lakte za uši a malých. 8, 7. Stiahni brucho, stiahni aktivne, stiahni, stiahni, 4, 3, 2, 1, OK, oddychni si. Boli, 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 bude svalovička. Dobre, ideme na druhú stranu. Opäť si naprav kríže, nezabudni, kríže musia byť vždy vystreté, podsadené. Pokrč kolena, vyrotujem do strany. Ležíš skoro na boku, ale trup máš na zemi rovný. Podsaď pánu, stiahni zadok. Vyťahni sa hore čím najvyššie, lakte za uši. Nadýchni sa a poď hore. A ideš. 8. 4. 3. Lakte za ušami, vydrž mi to. Vydrž. Dolnú nohu môžeš mať položenú na zemi, čím najväčšou plochou, aby si mala oporu. A ideš hore, dva. Hore, dva, dolu, nádych, hore, pritiahni sa. Nádych, hore, pritiahni. Nádych, hore, pritiahni. Ideš na tri, ťažké. Tri, dva, jeden. Tri, dva, jeden, udrž to, tri, dva, tri, dva, zostaň hore najvyššie, lakte za uši a malých, 8, pozor, trup je rovný, nemáš vyrotované ramena, obidve sú na jednej úrovni, poď, 4, páli, páli,
cítite spodné brúško, priamy brúšny sval sa zapojil vždy a teraz sme cítili šikme. Ideme na hornú časť brucha. Hornú časť brucha, podsaď pánu, stiahni zadok, kolena aj chodidla na šírku pánvy, hej. Svaly pánového dna stiahnuté, brúško zatlačené dolu, kríže sú v podložke, to je najdôležitejšie. Vytiahni sa hore, vzadu máš ramena, ruky v tyl, výborne. A pritiahni sa, pritiahni, teraz cítiš hornú časť brucha. Vydrž, 8, lakte sú krásne za ušami a ty čo robíš? Výdych, stiahni brúško, nezabudni, žmýkaš handru, zatlač brucho do seba, zatlač, výdych. Padla je podsadená a ideš hore, 2, nádych a hrudník vyťahni, stiahni brucho. Neprehni sa v krížoch, výborne to robíte, poďte so mnou, makáme, ideme na 3 hore, 3, 2, 1 a páli to, páli, v tom hornom bode to páli najviac, 3, 2, 1, neprehni sa v krížoch, zostaň najvyššie lakte za uši a malých, 8, robíš malý pohyb a stiahuješ aktívne brucho. Pozri, čo ti ukazujem rukou, predstav si to. Budne zatvor oči, mama, počúvaj. Stiahni brúško, 4, 3, 2, OK. Oddychni si, zaslúžiš si. Cítili ste? Horná, stredná časť brúška. Ideme ďalej, podsaď pánu, stiahni zadok. Vytiahni sa hore, ľavá ruka, lakeť za oko, pravú bystrichiciu. Výdych, ťažké, výdych. 4, lakeť za uchom, 3, neprehni sa, 2, hore na 2, hore, 2, nádych, hore, 2, nádych, výborne, pôjdeš ke hore, 2, nádych, keď nevlázeš, kľudne si oddychni, ideme na 3 hore, 3, 2, 1, pritiahni, 3, 2, 1, pritiahni, 3, 2, 1, 3, 2, zostaň hore, lakeť za uchom malých, 8, 7, ťaháš to brúškom, nie krkom, 4, 3, 2, oddychni si, fú, na druhú stranu pôjdeme, ľavá ruka vystretá, prava za hlavou. Podsaď pánu, stiahni zadok, svaly pánového dna, brucho. Vytiahni sa hore, pravá, ľava a ideš. Ťaháš hore pekne, hrudník, stiahuješ brúško. Neťahaj mi to krkom, keď nevládzeš, oddychni si. Kríže sú v podložke, zatlač brúško výdychom, výdych. Ešte 4 v tomto tempe, 3, 2, ideš hore na 2, poď, hore, 2, dolu, nádych, hore, 2, nádych, hore, nádych, hore, vydržíš mi na 3 a poď, 3, 2, stiahni pás. Brucho pekne vydýchni, stlač ho. 3, 2, 1, posledný vydrž. Zostaň najvyššie lakeť za ucho a malý. 8, 7, 6, nešvíhaj, priťahuj sa. 4, vydrž, páli ťa strašne brúško. 2, 1 a oddychni si. Výborne. Ide posledný cvik, to už dáte so mnou, dáte, a keď nie dneska, tak zajtra znova skúsite. Chyť sa zadok, poď sa k pánu, stiahni, vyťahni sa, ťažké, obidve paže za hlavu, výdych, výdych, 4, 3, 2, ideš hore na 2, hore,
nádych. Ťažký cvik, veľmi ťažký tento, ale vy to dáte so mnou. Poď, hore, výdych a ideš na 3. 3, 2, pozor na tie kríže, nepremi sa, stále máš kontrahovaný zadok, svaly pánového dna, výdych, stlač brucho, posledný krát, 3, zostaň hore a ide záver. 8 malých, 7, 6, 5 a podposledné 4, vydrž to, 3, strašne ťa páli brucho, 2 a máme to a oddychuješ. Pekne si vystri nohy, vystri páže a ťaháš sa od pása, ťaháš, naťahuješ. Na chvíľku vypuč brúško, môže sa teraz prehnúť krížo. Zatlač opäť dolu a poďte so mňou. Ideme si krásne prestrečovať brúšne svalstvo. Poď, otoč sa na brucho. Vyrovni špičky k sebe. Opri sa o predlaktie. Čo je dôležité? Pozri. Podsaď pánu, stiahni zadok. Ramena, lopatky sú vzadu. Predstav si, že za hlavu ťa niekto ťahá za strek a ideš pekne sa otlačaš od dlaní. Otlačaš, nepremi sa krížok, vzadu je stiahnutý a teraz ramena vzadu dolu a mierne dávaš dozadu hlavu a sprav predkus. Ak ste to ťahali krkom, tak sme pekne prestrečovali teraz aj krčné svalstvo. Lahni si na pravú ručku a otlač sa ako keby ľavou dlaňou dozadu, ohni sa do mierneho nosika, ale stále padma podsadená a prestrečuj. Je smiešne, nesmiete sa na mne, ale dobre pocítite, ako si prestrečujete brucho dolu a poď. Si na ľavom predlakti, od pravej dlane sa otlačaš, podsadená pánva, ideš do zadku, keby do nosíka, skús sa úplne otlačiť do zadku a ťaháš. Čo sme spravili, najprv sme priamo brúško prestrečovali, teraz to cítite tu dolu, pravo až dolu do priesla, hej. Výborne. No tak čo poviete? Spokojní ste dneska? Paráda, brucho máme za sebou. Ja vám garantujem, keď budete takéto brúšaky robiť každý druhý deň, však máme tam veľa tých brúšakov. Jaké bude brucho? Tak majte sa, vidíme sa pri ďalšom cvičení. Pekný deň.